zamestnanec, ne? Hej, no, takže čaute. Sme tu zase s Ríškom. Hej, s Ríškom. A teraz práve hráme Ikeu. Hej. Tam bol jeden zamestnanec. Doslova, jak som išla, tak tam bol jeden zamestnanec. Dobre, kamo, ty si sa joinol? Kde si? Neviem práve. Čo je okolo teba? Ja neviem, čo je to zamestnanec. Ja neviem, čo šprintuje. Toto hore také. Nie, že hore, ale jak máš, že skákať. Neviem, už bežím. Kamo, zamestnanec. On ide za mnou. Do Ríčky. Čo vidím, už ťa vidím. Kde? To je meno. Fakt? To vidím. Hej, vidíš moje? Nie. Ale fakt, jaké meno vidíš? Beží po mne! Kamo. Ja sa z toho doseriem. Čo sa ide, ide? On furt ide po mne. Počkať, videla som niekoho. Ja ťa vidím! Ja ťa vidím, ja sa bojím. Nie, on ide furt po mne. Ale on mladí. No tak, kedy už bude ten deň? Kamo, ja tu nemienim behať. Ja umrem. Kamo, ja tu nemienim. Ja tu nemienim behať, to fakt. Fú, dobre. OK, utekla som. Našla som bunker. A on beží po mne. On ma dobiehol. Ja vidím všetky strácov teraz. Keď pískneš. Ja viem, že on beží po mne. Máme kvíz. Počkaj, hraješ? Hej. Mám jedlo. On furt ide po mne. No tak, už sa zastav. Kamo, reálne, oni sú tu všade. On sa nezastaví. Ja ťa Vidím ťa. Aj za teba. Uteká za tebou? Hej, nejaký za tebou uteká. Aj za mnou uteká, pozor. Idem za tebou. Dobre, tak poď. Našla som niečo. Nie, oni tu idú. Nie, oni sa tu dostali. Behaj. Ale oni... Nie, au. Dostal utíšku. Kamo. Idem ťa. A ty si nikdy na mňa nevidíš. Oh my god, ja viem, ja ťa vidím. Ja ťa vidím, lenže po mne ide ďalší tiež. A po mne je to už dvaja. Dobre, za chvíľu už bude deň, I hope. Takže hej. Nevidím ťa. Ja teba hej. A ja. Je to dvaja. Vidím ťa. Stále po tebe idú. Áno. Tá utekaj, ja ťa vidím. Ja viem, čo to je. Yes. Let's go, poď za mnou. Toto musíme brať. Vezmeme si zásoby. No však hej. Počúvaj, ja mám za sebou jeden medkit. A kde sa robia bunker? Neviem, môžeme tu hore. Som tu aj niečo videla. Okay. Poď za mnou. Telku. Kde si? Išla som do tých regálov. Aha. Už ma vidíš? To je položka. Aha, tu sú rebríky na konci sú rebríky. A tu sa dokážeme dostať. Kamo, tu je jaký fajný bunker. Dokážu to. Ja ti nevidím. Už ma vidíš? Aha. Hej, No, ja som blízko totiž. Kamo, tu je jaký fajný bunker. A oni nevylezú na to hore. Však vylezu, ale dáme preč rebrík nejaký, ne? Mám tu telku. Super. Ja sa musím nájsť, lebo ja mám, že energiu 0. Počuj, aj.
Kamo, ja všetko jem. Ono tu mi to pridáva, že 0. Strašne málo zdravia mi to pridáva. Čo? Tie veci, že my tu musíme reálne všetko jesť. Ja mám, že musí sa nám vyhylovať všetko. Tu hore to je asi dobre. Ja zoberiem ten rebrík, tu čo je, bo ja z toho bojím trošku, že tu vylezu. Takže jo. A mne že sú také dobré veci. Čo? Tam je kompúter. Tam je kompúter na druhej strane. Jak ja už. Myslím, že tu by nemali vyliesť. Či? Ja neviem. Nie, tu nemali. Zoberiem ešte tento. Ne! Čo? Tu je 100 kytov. Kamo, nie! Ja tu nevylezem. No. Ja tu nevyleziem. Tvoj inventár je plný. Tvoj? Hej. OK. Nice. Nice. Yes, mám to. No, ber. Ja všetko prenášam. Super, máme. Kamo, to čo je? To fakt. Ja neviem. To fakt teória veľkého tresku tam je. Však tu je Teória? také, že teória veľkého tresku. Čo vidím? To sa tam píše. Ješ? Budeme musieť ukončiť toto video, lebo no proste obidva už budeme musieť končiť. Takže keď chcete part 2 z Ikei, kde si budeme asi stavať vlastný náš barák a kde možno vyrobím môj server, kde, tu ide taká dobre, to je jedno, kde proste budeme hrať len my dvaja, tak napíšte do komentárov a teším sa na ďalšiu časť s Ríškom. Takže bye bye. Bye.